Tento podcast a prémiové produkty pre zvieratka vám prináša sieť predajní, Superzoo. Zdravím vás, moje meno je Robo a vítajte pri počúvaní podcastu Starajme sa. Podcastu, ktorý sme venovali všetkým milovníkom zvierat, kde si pravidelne pozývam rôznych hostí, s ktorými rozoberám zaujímavé témy zo sveta chovateľstva. V dnešnej téme sa budeme rozprávať o zvieratkách, ktoré obyčajne nechceme doma, aj keď náš dnešný host, ktorým je Adrian Purkart, ktorý si našiel čas a týmto pádom aj ďakujem, že si také. našiel čas, nám poukazuje takéto čaro a porozpráva o čare mravcov, pretože Adrián je okrem toho, že Entomolog, chovateľ, terarista, spoluorganizátor predajno výstavných burs, také zároveň aj, dúfam, že to poviem správne, opravom, aké tak mírme kolok. Áno, správne si to povedal, ďakujem pekne za pozvanie. <laughs> ja ďakujem, že si prišiel. A čo sa týka mravcov, obyčajne sa ich ľudia chcú zbaviť, ale ty si v nich našiel určitým spôsobom zalúbenie a myslím, že je to taký ten tvoj najoblúbenejší druh alebo skupina? A mm -hmm. no, som... je to tak, ja keď som bol mladší chalán, tak som začal si z, niekde z prírody zvonku nosiť v pohároch mravce. A veľmi rád som sa pozeral na to, ako si v tej mm -hmm. zemine robia nejaké tie komórky, chodbičky a podobne, ako chodia v tých rádoch, zástupoch, chodia si po potravu a staral mm -hmm. sa jeden od druhého. No a to bola taká éra, kedy ešte ten internet nejako veľmi nebol. Čiže ja som vás absolútne netušil, že či existuje nejaký iný ľudia, ktorí sa venujú takémuto hobby. No a potom zrazu, keď som teda došiel na tú základnú školu a mali sme tie prvé internetové miestnosti, tak som objavil, že tam teda v tom Nemecku, v Českej republike, všade naokolo ozaj sú ďalší ľudia, ktorí si budú špecializované terária, ktorí sa dokonca tieto mravce dajú pozorovať a chovať veľmi úspešne. Mm -hmm. A ja zároveň teda musím podotknúť, že ak nás sledujete cez YouTube, tak aj vidíte tieto Terária majú aj nejaký špeciálny názov? Áno, tieto špecializované terária na mravce sa volajú tzv. formikária, čiže formikárium zo slova formika mravec, uh -huh. čiže formikárium ako chovateľské zariadenie na chov mravcov. No a tieto formikária majú rôzne podoby, rôzne tvary, rôzne akoby aj vlastnosti, ako by uh -huh. sa dali používať a sú hlavne prispôsobené k tomu, aby sa dali v nich chovať mravce rôznych druhov, čiže väčšina slúži na taký na takých chov, tých najbežnejších druhov mravcov, ktoré teda ľudia v zajati chovajú, uh -huh. ale potom máme aj rôzne špecializované typy, ktoré práve slúžia na chov takých druhov, ktoré by v tých bežných typoch formikári nedokázali fungovať. Jasné, nie sú úplne najštandardnejšie. Poďme sa troška pozrieť na tie mravce a uh -huh. dúfam, že hovorím pravdu, keď poviem, že sú sociálne žijúce uh -huh. druhy. Môžeme ich v tomto smere prirovnať napríklad uh, k včelám? Je tomu tak, že aj včely aj osy, aj mravce patria do skupiny hymenoptera, čiže blanokrydlého hmyzu. No a práve to je hmyz, kde sa vyvinula tzv. eusocialita, čiže pravá socialita. No a v týchto spoločenstvách v podstate nachádzame nejakého jedinca, väčšinou teda nejakú kráľovnu, ktorá je uh -huh. jedinou plodiacou matkou v tom spoločenstve. No a tie ostatní členovia to hniezda, tie robotnice v tomto prípade, či už u včiel alebo u mravcov sú v podstate céry tej matky, sú to všetko samice, ktoré akoby stratili schopnosť samostatného rozmnožovania, no a prispievajú spoločnými silami na to, aby sa tej kráľovnej matke akoby darilo, a mm. aby plodila čo najviac vajíčok, aby sa darilo tým pádom celému spoločenstvu. Hej, takže taká otázka rovnako ako pri včelách, sú to v podstate mm -hmm. dámy, tak aj mravce, ktoré nachádzame kade, tade po bytoch alebo v prírode, tak všetko sú to dámy. Presne tak. Pekne. A sú tam, existujú teda, predpokladám, že aj nejaké mm -hmm. samčeky? Mm -hmm. Áno, existujú tam aj trúdy alebo samčekovia, ktorí majú pre, presne rovnakú funkciu ako u včely medonosné. Čiže iba sa tam prakticky vyvinú v tom mravenisku, spária sa s budúcimi matkami a potom následne zahynú. Krátke život, ale intenzívny, mm. čo si <laughs> nevie. Čo to vlastne prináša pre... Prečo sa vlastne vyvinula táto stratégia prežitia mm. pri pri hmyze, žiť v nejakom spoločenstve? Ne, nebolo pre nich napríklad zaujímavejšie, že žiť samostatne? Vieš, že mladý emancipovaný mrávec, tak ako to poznáme Ferda mravca, nedokáže prežiť. No kebyže si oddelíme toho samotného mravčeka, dáme si ho do nejaké skúmavky a budeme sa snažiť krmiť, tak on akoby on úplne akoby zlíha životne, on sa prestane pohybovať, prestane hľadať akoby nejaké tým ako zaniknutie v nemi mm -hmm. ok, z toho okolia, tak on on, on zahynie postupne takým akoby na takú osamelosť, na takú osirelosť. A práve ten spoločenský spôsob života je veľmi konkurencie vhodný alebo teda schopný voči ostatným živočíchom v tom spoločenstve. Tie mravce, ako žijú spolu v tom ravinisku, tak žijú tam vo veľkých množstvách, často v stovkách, tisícoch, možno aj miliónoch jedincov. No a pokiaľ príde nejaká udalosť, povedzme nejaké, nejaký požiar v tom lese alebo nejaká disturbancia, čiže nejaké, nejaký problém, ktorý zredukuje výrazne počet mm -hmm. tých mravcov v tom spoločenstve, tak neznamená to úplne zanik tej... Tý tej society, alebo teda tej populácie, ale takéto spoločenstvo majú veľmi dobrú schopnosť regenerácie. A práve ten, tá socialita prispieva k tomu, mm. že tá regenerácia je oveľa akoby rýchlejšia a efektívnejšia ako v prípade tých, teda tých uh, solitárnych žijúcich živočíchov. Jasné, jasné. A ak by sme si mohli rozdeliť, majú aj nejaké úlohy, lebo napríklad pri mm -hmm. včelách toto funguje, že sú včely, ktoré hľadajú, tie, ktoré nosia mm -hmm. nejaký pel alebo nektár, majú takto rozdelené úlohy a poslania v podstate aj mravce? Mm -hmm. Je tomu tak, uh, podobne ako u včelách, tak, tak tá pôvodná kastácia, alebo teda kasty mravcov, tých robotníc, uh, sa diferencujú na základe hlavne veku uh, tých jedincov. Čiže on, keď ten mravček sa vyliahne z, z tej kukly a je taký ešte mladý, taký neohrabaný, tak on Prvé, čo robí, tak väčšinou teda čistí vajíčka, robí také čistiace práce v tom mravenisku, potom sa stará o tie larvičky, ktoré sú stále, stále si ukryté v tom mravenisku vo vnútri. No a postupne, ako je starší, tak nabera také akoby odvážnejšie úlohy a také nebezpečnejšie. Začne vychádzať von, začne povedzme, opravovať to mravenisko, nejakým spôsobom ho budovať. A už práve tie najstaršie jedince vychádzajú von do tej prírody, do tej divočiny, kde hľadajú zdroje potravy. A pokiaľ teda aj sa stane, že zahynú povedzme, vplyvom nejakého predátora alebo niečím, tak už teda nejakú tú činnosť odrobenú v tom ravenisku, tým pádom je to z toho pohľadu toho spoločenstva efektívne. No a do tých bojov, do takých vojen mravčích, tak tam už vyslovene už chodia iba takí tí veteráni mravčí. No a to je práve otázka, na ktorú <laughs> som sa tešil, lebo tu napísané, že odjak živá a prebieha boj červených a čiernych mravcov. Či je to založené na nejakej skutočnej udalosti, alebo je to čistá legenda a mýtus, <laughs> ktorý funguje. Mravce medzi sebou dokážu bojovať? Jednotlivé mraveniska? Alebo keď to, môžem tak laicky povedať. No, pokiaľ majú možnosť, tak tá príroda tie vojny akoby nechce. Hej, tá, mm. tá evolúcia aj tá konkurenčné vzťahy medzi tým mraviniskami sa snažia robiť všetko preto, aby sa tie konflikty akoby nevyskytovali, lebo to je neefektívne pre obidve tie spoločenstva, lebo tam dochádza k stretám energie. Ale ak sa už teda stane takýto stred, tak vie byť naozaj na život a na smrť u tých mravcov niekedy. Do, dochádz, dochádza, aj úplnému vyhubeniu toho slabšieho mraveniska, tým, mm -hmm. že povedzme, sa ocitne v teritóriu nejakého silnejšieho druhu. Ale najčastejšie môžeme vydávať mravče vojny, kedy si to v podstate tie vie, iba tak rozdajú medzi sebou vo forme takého konfliktu, ale následne sa tá vojna akoby rozpustí, tie mravce sa vrátia do svojich mravenísk, mm -hmm. ale dochádza tam k tomu, že sa predurčia teritória tých mravenísk a tým pádom už budú vedieť, že ha, tak tam tí vedľa sú silnejšie, ako my, tak my tam nebudeme do toho teritória chodiť a tým pádom sa to, tá, prostredí sa takto rozparceluje medzi tie mraveniska, už najčastejšie skoro na jar, a tak si to tie mravčeky udržia počas celého toho roka. Pekne, pekne. A ako oni dokážu určiť, že je fajn, tak po tento list, alebo to je ešte naše, to a toto už začína susedný klan, keď to môžem nazvať opäť. A ako vedie vlastne sa orientovať v teréne? že? Toto je ešte na No toto, čo si načrnal, tak to podobne funguje ako u psíkov a u iných väčších šeliem alebo takýchto zvieratiek. Práve oni si to značkujú tým trusom, tie mravce, čiže oni ako chodia tie mravčaky po prírode a po mm. tom teréne, tak kde tu kakajú a tým pádom tie ostatné mravce z toho trusu vedia vycítiť, že aha, tak tuto, už som na tom teritoriu a vedia tým pádom sa pohybuje v tom priestore, iba v, tom, mm. v tej vlastnej zóne. No a tie schopnosti, ako sa mravce orientujú v teréne, je viacero. Môže to byť dokonca opticky, čiže niektoré druhy mravcov majú ozaj dobrý zrak, že vedia veľmi dobre vidieť, povedzme, slnko alebo ionizáciu oblohy, teda vedia sa orientovať zrakom, ale najčastejšie sa orientujú práve pachovými značkami. Čiže keď mravčak ide niekde po prírode, nájde zdroj potravy, nejaký džús rozliatý, tak dokáže si cestou naspäť do toho mraviniska značiť takú akoby pachovú stopu, čiže mm -hmm. tak bodkuje za sebou takú trasu. No a keď príde do mraviniska, dá ochutnáť tým svojim kolegom, že aha, tak túto som našiel na tejto trase takúto pochutinu, tak tie mravce ostatné po tej trase vedia ísť k tomu zdroju potravy a takýmto spôsobom sa orientujú v tom priestore. Čiže oni si to takýmto spôsobom ako by značia rôznymi typmi chemikálie, tých podstate komunikačných prostriedkov, tam môže byť dokonca viac ako 20 rôznych. No a práve to spoločenstvo to mravinisko funguje na takýchto interakciách, že pokiaľ mm -hmm ten mravec je v mravinisku a zistí, že hm, som hladný, tak skúsi osloviť vedľa kolegu mravca, počuká mu tými po, po, hlave, že, že, či nemá niečo ako pod zub. No a keď ten druhý mravec je tiež hladný, aj larvy sú hladné a všetci sú hladní, tak vtedy sa vyberá ten mravec von, hľadať nejaký zdroj potravy a keď nájde zdroj potravy, prinesie vzorku, ochutná zo do mraviniska, ako mm -hmm. som spomenul, tie ostatné mravce sa poňujú do zobrať a nájde sa tiež. Čiže takýto spôsobom to mravenisko je to taký zvláštny organizovaný chaos, taký superorganizmus. No a celé to nejakým zaujímavým spôsobom funguje. No. Takže, ak to dobre chápem, mravce si nevytvárajú nejaké zásoby? Alebo môžu, v závislosti od druhu? Môžu. Oni dokonca tie mravce majú vyvinutý tzv. sociálny žalúdok, čiže tie veľké brúška, ktoré majú, obsahujú počka, veľké časti. To musím zapísať, sociálny a žalúdok. To napíš si, vypadal, si sociálny povedal. žalúdok. Ale tá druhá časť sa ti nebude páčiť. Pretože oni tie mravce, keď sa najedia poriadne do toho sociálneho žalúdku, poriadne sa im napije to brúško. To sú, nie sú také v Austrálii tie mravce? Aj také, ale aj tie naše to dokážu. Keď dáte cukrovú vodu mravčekom v kuchyni, mm -hmm. tak si všimnite, že tie brúška sa im tak poriadne napijú. No ale ten, to je práve ten opiem toho sociálneho žalúdka. No ale keď ten mravček potrebuje to dostať von tým svojim kolegom alebo s tým larvám, aby ich nakrmili, mm -hmm. tak on to doslova vyzvracia. To z toho sociálneho žalúdku. Čiže oni si to takto medzi sebou pregrckávajú, tú potravu, tie mravce. No, možno, to, možno to neznie úplne vábne, ale, ale akože ako spôsob, uh -huh. ako tá energia a tá potrava putuje až k tej kráľovnej, do toho mraviniska, tak je to práve takýmto spôsobom, že si tie mravce uh -huh. vymieňajú tú potravu v formu toho sociálneho žalúdka. Uh -huh. Čo musí mravec spraviť, aby dostal ten trest, že sa stane sociálnym žalúdkom? Či to sú takí tí vyvrhelí, alebo, alebo to je pre mravce taká cnosť. No v našej faune máme, v podstate väčšina druhých našej fauny je taká, že, teda tie slovenské fauny, mm -hmm. je taká, že mm, všetci majú akoby rovnako zhruba veľký ten sociálny žalúdok. Čiže akoby tie zásoby tej potravy sú kolektívne, mm -hmm. akoby v celom tom mravinisku ale to, čo možno v niektorých dokumentárnych filmoch vidíme, je také o, ohromne zväčšené mravce, ktoré má obrovitánske tieto sociálne žalúdky, také veľké brúška, tak to sú práve adaptácie na púšte podmienky, hmm. kedy dochádza k dlhým, dlhodobým obdobiam sucha v tých oblastiach. Čiže to sú druhy, ktorí majú evolučnú adaptáciu, že sa poriadne napijú, majú obrovské zásobárne tej medovej hmm. šťavy a niekoľko mesiacov z tých medových súdkov, takzvaných, vedia tie ostatné mravce akoby očerpávať im tu, hmm. in, in tie zásoby potreby. Čiže sú takéto rôzne adaptácie. U nás uh, máme tiež taký druh, ktorý si vytvára zásoby potravy napríklad vo forme semien rastlín. Čiže na jar si zazbiera veľké množstva semien a počas leta, keď je horúco, keď ich palia tie malé nožičky, tak nemusia chodiť von, ale pojedajú mm. tie semienka vo svojom ravinisku a potom na jeseň, v septembrí zase pozbierajú semena tráv, aby mali zásoby na zimu. Čiže aj takéto rôzne formy zásob potravy dokážu vytvárať tie mravce, nielen teda v tých, tých sociálnych žalúdkoch, ale povedzme aj v takýchto sípkach zemienok. Mňa to až láká sa spýtať na to, že či by si vedel opísať spôsob života a mravcov vo všeobecnosti. Uh -huh. Lenže ja sa trošku bojím toho, že existuje tak obrovské množstvo druhov, uh -huh. že to bude veľmi náročné, že či sú mravce viac menej spoločenské, vždy spoločenské, uh -huh. žijú v obrovských skupinách, vždy majú mraveniská alebo niektoré nemajú mraveniská. Uh -huh. Vedel by si to tak vo všeobecnosti? Kúsiť, opísať. No, skúsim to tak veľmi v krátkosti a v jednoduchosti. Ľudia možno niekedy pozorovali také okrydlené mravce. Oni občas tak vylietávajú na dvore, niekedy aj niekomu v kuchyni. No a, a je je dobrý, <laughs> to je je jav, ktorý sa nazýva rojenie mravcov. Čiže oni tie okrydlené samce a samičky vylietávajú z toho mraveniska a pária sa niekde vo vzduchu, spoločne medzi sebou, no a potom teda dopadajú na zem ako sme si už spomenuli, samčekovia po tomto akte zomierajú. No a tie mladé kráľovné, oni zhodia krídla, čiže si ich odlomia a hľadajú vodné miesto, kde si založia mravenisko. Väčšinou pod nejakým kameňom, nejaké štrbine, tam sa ukryjú. No a tým, že si zobrali veľké zásoby potravy práve vo svojich sociálnych žalúdkoch, tie mladé kráľovné, tak dokážu z tých tej potravy vychovať prvú generáciu robotníc. Čiže oni kladú vajíčka, mm. sa starajú o larvičky a tie prvé mravčeky, ktoré vzniknú, tá prvá generácia, a tá začína chodiť von. No a to mravinisko v takýmto spôsobom akoby vzniklo. Pokiaľ teda sú úspešné tie prvé robotnice, teda tie prvé céry tej kráľovnej, tak sa to mravinisko neustále rozšíruje, až dospeje po niekoľko rokoch a znova začne produkovať takéto okrydlené mravce a cyklus sa opakuje. No máme tam ešte takú špecialitku tzv. sociálnych parazitov, čo sú také špeciálne druhým mravcom, ktoré si povedali, že Á, my nebudeme takéto mraviniska zakladať, je to veľmi pracné, tam tie kráľovné a toto nejaké prvé odchovy robotníc, ale oni chodia rovno do hotového, čiže oni tiež podobne vylietavajú z mravenisk, tie okrídlené samce a samice spária sa, no a tie kráľovne, keď behajú po zemi, a, a tak nezakladajú si vlastné mraveniska, ale vchádzajú pomocou rôznych mechanizmov do iných mravenísk, tam zabíjajú pôvodnú kráľovnú a v podstate nahradia jej, jej, ne, jej pozíciu v tom hniezde a začnú tam produkovať svoje vlastné vajíčka. Čiže takýto spôsobom akoby obsadia už hotové mravenisko. Čiže je to zhruba štvrtina alebo petina našej fauny, e, teda našej slovenskej fauny, ktorá takýmto spôsobom mm. zaklada tie mraveniska, ale teda ten primárny mechanizmus je ten, čo som povedal. Čiže tie kráľovne si ich zakladajú e, po vlastnej osi. No a ja mám hneď dve otázky, ale spýtam sa na tú ktorá ma hneď zaujala, Jasne. A, ako je možné, že dajme tomu nejaká cudzia kráľovna mm -hmm. prenikne do mravleniska, kde mm -hmm. sú stovky a tisíce v podstate takých kamošov alebo cer tej pôvodnej kráľovnej mm -hmm. a tí ostatné mravce, bojovníci a neviem, čo tam všetko majú, mm -hmm. ju nechajú jednoducho zavraždiť svoju matku, mm -hmm. plónu a jednoducho nahradiť to. Oni to ako... ako... Veď to musia cítiť, že toto nie je tak úplne košer. No tie mechanizmy sú niekedy veľmi vtipné. Jeden taký sa mi obzvlášť páči, kedy uh, tie parazitické kráľovné chodia okolo toho mraviniska snažia sa uloviť robotnice z toho hniezda. Oni ju doslova chytia, zabijú a to mŕtvovko si potrú svoje vlastné telo, aby nabrali jej pach No a takto väčšinou niekedy aj vo vlastných rizadlách si nesú tú mŕtvolu tej robotnice, ako by s takým štítom vbehnú do toho mraveniska. No a tie mravce, pokiaľ tie, tie robotnice, pokiaľ na ňu natrafia tí kadlami, tak oni sa stane, že teda nevedia usúdiť, či to je votrelec, alebo či to je člen ich vlastného mraveniska, mm -hmm. ale tej kráľovnej to stačí na to, aby tých nie, za niekoľko minút prenikla až tej kráľovnej a tam ich dokázala usmrtiť. Čiže až taký, tak, takýmto zaujímavým mechanizmom dokážu tie mravce vníkať. Niekedy dokážu akoby aj, že v krátkosti začať produkovať pachy, ktoré veľmi imitujú pachy toho pôvodného čiže vedia sa veľmi rýchlo adaptovať a tý mechanizmom je o, ozaj skutočne veľké množstvo, ako vedia takto vnikať tie samice. A stáva sa aj to, že kráľovna sa ubráni a mm -mm. zabije toho vetorelca? Pretože predsa len to už mm. je staršia skúsená a jednoducho No, skôr sa to nepodarí. Mm. Ono, ono väčšinou, tá šanca, že tam ten prienik ozaj akože nastane, tá infiltrácia je pomerne nízka. Opočtov prípade by sme mali iba parazitické mráze všade v prírode, mm. ale nie je tomu tak, že tá šanca môže byť možno jedna zo so 100 alebo podobne veľmi, veľmi nízka, akoby mm. štatistická takáto šanca. Takže nemení sa kráľovná mm. 20 krát do roka. To nie, je, to nie. To nie, to nie, to nie je to Inak <laughs> ja, toto je celkom desivé. <laughs> Spomínal si, že po niekoľkých rokoch, keď mm -hmm. sa to mravenisko jednoducho ustáli, áno. vyvinie a znamená to, že mravce žijú dlhšie ako jednu sezónu? Aj kráľovný. No toto málo kto vie, ale práve tie kráľovné sú veľmi, ale veľmi dlhoveké. Práve tie najbežnejšie druhy mravcov, ktoré vidíme na Zemi, také čierne, aj v kuchyni často, mm. na záhrade, tak tento druh má taký rekord. V zajatí sa chovali tieto mravčeky v laboratóriu a kráľovná sa dožila necelé 30, čiže 30 rokov dokážu žiť tie kráľovné. No a minimálne teda. No a tie povôľmi, mravce lesné, čo si tvoria také obrovské kopolovité mraveniska, tak tam tie kráľovné žijú približne 10 až 15 rokov. Čiže vedia byť tie mravče pomery pomerne dlhoveké, ale taký ten bežný mravček, ktorého mm. my vidíme, teda nie je tá kráľovná, tak ten sa reálne dožíva 1 až 3 roky. Že väčšinou on by možno aj dožil dlhšie, ale vzhľadom na tú funkciu, ktorú má v tom rávenisku, tak sa vystavuje stále nebezpečnejším situáciám a väčšinou ho teda niečo zabije alebo ulobi v, v tom, priestore vonku. Ale keď to je skúšali laboratórne, tak do tých troch rokov zhruba dokážu prežiť. Ale aj takéto obdivuhodné, keď mm -hmm. si predstavím, že také malé stvorenie dokáže mm -hmm. žiť 3 roky. Alebo pre porovnanie, a to je dĺžka života škrečka. <laughs> to, ako ako sú verejne, je oveľa väčší, Áno, áno. Hm, pravda. Pekne. Poďme sa pozrieť a ak by sme si chceli formikárium založiť doma, uh -huh. že budem potrebovať nejakú královnu. hej? Uh -huh. Uh -huh. Keď som to dobre pochopil, tak hocakého mravca nájdem a má krídla, môže byť? No, je to trošku o tých skúsenostiach. Ono väčšinou tí začínajúci chovatelia získavajú tie kráľovné alebo také začínavce kolónie, veľmi mladé, ktoré sa teda vhodia do tých formikári buď od iných chovateľov alebo špecializovaných e-shopoch. Uh, pokiaľ ten človek sa už niečo naštuduje, niečo načíta, tak zistí, že tie kráľovne sa dal nájsť aj vo voľnej prírode, treba aj v meste na sídlisku. No a práve v takom období medzi tým májom a júlom prebiehajú tieto svadobné lety, alebo teda rojenia mravcov, no a nezbierajú sa tie kráľovne, ktoré ešte krídla majú, ale práve také, ktoré už ich zhodili. Keď už ich vidíme mm. na zemi chodiť bez krídla, tak to je taký znak, že už je oplodnená tá samička a dokáže sa zobrať do zajatia. No a ten chov zo začiatku je veľmi jednoduchý. Tam tých spôsobov, ako začať tú kolóniu, je viacero a najčastejšie sa používa obyčajná plastová skumavka, ako môžeme v lekárni si zakúpiť, kde sa, po, kde sa vloží voda s, trochou, s takým vatovým tampónom, ktorý zabezpečuje vlhkosť tej skumavke. Môže vyzerať treba aj takáto špecializovaná, ktorá sa dá zakúpiť rôzne v rôznych špecializovaných obchodoch. Každopádne e, stačí tú kráľovnú tam ponechať v tom priestore tej skumavke, e, dávať jej možno občas nejakú cukrovú vodu ako taký doplnok stravy. No a tá kráľovna si tam v tej skumavke založí to mravinisko, podobne ako by sa tomu stalo v prírode, niekde v dreve alebo pod kameňom. No a ako sa tam tá kolónia postupne rozvíja, že už má niekoľko jedincov, možno 20 a viac bravčekov, tak už ten chovateľ môže uvažovať nad tým, že si ho vytvorí pre ňu nejaké špecializovanejšie formikárium, e, kde teda môže ten, ten proces toho rozvoja toho spoločenstva pozorovať ešte lepšie a jednoduchšie. No a tam je tých spôsobov viacero. Môže si buď skúpiť už hotové formikárium, podobne ako máme túto na ukážku, alebo si dokáže po vlastnej osi takéto formikárium aj vyrobiť. No a také jednoduché formikárium si dokáže vyrobiť pomocou rôznych návodov, ktoré nájde na internete a bude k tomu potrebovať napríklad čisté akvárium. Veľmi jednoduchý spôsob, ako sa dá vyrobiť takéto formikárium že si kúpime akvárium, povedzme také 30 na 20 na 20 cm alebo možno aj o trošku väčšie, No a uh, modelovaním napríklad z uh, porobetónu alebo z osádry sa dá vytvoriť taký systém komór, ktorý sa tam vkladá do toho akvária. No a potom už ten zvyšok toho akvária sa dá upraviť tak, aby to vyzeralo pre tie mravčaky ako príroda, čiže pomocou rôzno, rôznych farebných pieskov dá sa im nainštalovať nejaké pomocné osvetlenie, pokiaľ máme Aha. to niekde uh, v niekde v izbe alebo niekde v miestnosti. Čiže sa, dá sa, to terárium akoby zariadiť podobne, ako by sme chovali povedzme nejaké rybičky v akváriu alebo, alebo nejaké jednoduchšie povedzme bestavovce. Čiže stačí nám nejaké elementárne LED osvetlenie alebo m, v podstate podobné prvky, ktoré sa bežne v tej teraristike pri Užívajú. budovaní teráriu používajú prípadne pokiaľ by si niekto trúfol na nejaké tropické druhy mravcov, dá sa použiť aj tropické substráty, ktoré sa dajú zakúpiť už veľmi ľahko. No a tých, tých možností tam je veľmi veľké množstvo. Ono sa to nedá tak veľmi jednoducho akoby opísať, pretože každý ten mravček sa dá chovať aj rôznymi spôsobmi a, a práve v tomto je to hobby toho chovu mravcov také kreatívne. Že, že ľudia, tá komunita chovateľov mravcov, to už sú stovky, možno až tisíce ľudí v rámci Československa, ktorí sa tomu venujú. No a práve možno ich nie vždy aj tak za, zaujíma alebo zabáva to pozorovanie samotných tých mravcov, ale práve to, že si idú budovať nové formikárium. Že to je taká, taká, taká príjemná robota <sým> na víkend, kedy si zoberiete to akvárium a začnete sa tam hrať s tým s to <sým> alebo s nejakými tými pieskami a niečím podobným. No a potom teda už uh, ten rok, dva uh, si sa tam tá kolónia rozvíja, rastie a keď presiahne tá kolónia možnosti toho formikária, tak zase sa dá spraviť také väčšie akvárium, väčšie terárium, uh -huh. kde sa dá znova ten tej dej zopakovať. A, a pokiaľ väčšinou teda to do, dojde toho, do toho štádia, že ti chovateľe nemajú iba jedno formikárium a zrazu je ich viac, euro, 5, 10 viac, tak uh, členovia rodiny sú asi väčšinou veľmi nadšení že toľko mravcov zrazu v domácnosti, ale, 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 to, ďalšia taká pekná vlastnosť na tom hobby je, že, že postupne sa dospelo k rôznym riešeniam, ako tie mravce, ako tie formikáre zabezpečiť, aby tie mráce neutekali z tých formikári. Čiže, čiže, aj tohto sa netreba báť, že teraz, aha, niekto, nejaké dieťa mi priniesie domov mravce a budeme ich chovať, že čo budeme potom robiť, keď to uteče niekde v obývačke, ale, ale, práve uh, tie mechanizmy toho, toho, zabezpečenia sú už na takej úrovni, že, že tie úniky sú ozaj že zriedkavé, ak vôbec. No a môže sa k nim možno aj dostať, Neviem, či teba zaujíma, Robo, ako by si zabezpečil také terárium proti úniku? Ja by som tam dal nejakú sieťku. Hmm. Som priznán. Sieťka môže byť, ale je taká nepraktická, hej, že dáš tam tú sieťku a teraz no, musíš to stále dávať dole a teraz si predstav, že tie mravce tam čakajú niekde pod tým vekom tej siečky, no a zrazu by začali utekať, keby tam si to otvoril, takže musíš, e, e, oveľa lepšie je zabezpečiť to povedzme nejakým náterom, cez ktoré tie mravce nedokážu prejsť. No a v tomto prípade sa dajú použiť mechanické zábrany, ktoré sa tiež dajú zakúpiť alebo sa dajú aj vyrobiť v domácnosti. Takým najbežnejším sú niektoré typy teflonov, ktoré sú tak mm. kloské, že keď sa natrú, povedzme, na okraji tej nádoby chovateľskej, tak tie mráce pod nevedia, ako by vyšplhať. Je to veľmi efektívne pri chove švábov napríklad, alebo iných bestavovcov. Ďakujem za tip. Ktoré sa podobne dajú takto akoby zabezpečiť, keď máme nejaké plastové nádoby, alebo akvária, terária, že, že, že ten teflon, alebo rôzne uh, silikony, uh, typ, rôzne typy silikonov, sú tak kľské, že nevedia tými nožičkami tie živočíky potom vyšplhať. Následne sa používa mastencový prášok. To mastencový prášok je taká tá typická krieda na textil, ktorú sa dá do nejakých krajčích kreslí, rôzne strihy tak nadrvený, keď sa rozpustí vo veľmi silnom etanole, čiže v nejakom lekárnickom alkohole, tak sa dá natrieť znova na to sklo, na ten plast. No a funguje to takým spôsobom, že keď ten mravček sa snaží potom vyšplhať, tak pod mikroskopom, keď sa pozrieme, tak ten mastirne sú také veľmi jemnúčké šupinky, ktoré sa pod tými mravčími nožičkami akoby od, odlúpujú, mm -hmm. čiže oni zase sa nevidia vyšplhať akoby potom tom priestore. No a taký najčastejší spôsob, ktorý sa používa, sú rôzne náterí, povedzme, minerálnych olejov, najčastejšie detské oleje, ktoré sa dávajú, povedzme, deťom na nejaké zaparné ričky a podobne. Čiže uh -huh. pekne na vatú si dá treba nakvapnúť trošku toho oleja, potrieť uh, okraj tej nádoby a tie mravce im to tak strašne smrdí, že im cestu neprejdu. A toto to je trik, ktorý sa dá použiť aj v domácnosti, pokiaľ máte nejaké miestečko, odk odkiaľ mravce vychádzajú, uh, povedzme z balkónu alebo z prírody do toho bytu a na identifikujete to miesto, tú škáru alebo nejaké také miestečko, uh -huh. kde ich prechádzajú, stačí ozaj si dať na tú vatu trošku tohto detského oleja potrieť to tam a tie mravce cestu určite neprejdu, ale je to taká vec, že treba to pretiať potom aspoň raz mesačne, lebo ono to pochopiteľne prchá, čiže uh -huh. nie to na veky, ale myslím, že ten chovateľ si to veľmi rád Perfektne. A ďakujem aj za tip. Občania ľudia to majú tendenciu tráviť mravce. Uh, ja to no. tak často tak spomeniem dokopy, pretože to je taká hneď následujúca otázka od ľudí, že ako to spravím domácnosti, aby mi tam mravce nelazili. No úplne rovnako ako v takom formikári, kde to chceme dosiahnuť tiež. Perfektne. A ak sa môžem spýtať, ešte čím ich budeme krmiť? Uh -huh. Tak uh, najčastejšie tie mravce krmíme v štravo, to ktorá sa veľmi podobá tomu, čo jedia v tej prírode. No. Ono, oni, oni nie sú až také, akoby, že by požierali úplne všetko, čo im dáme, ako si možno často myslíme. Tie mráľce majú ozaj také vysýblené jazičky niekedy. Okay. No a uh, oni potrebujú v prvom rade zdroj energie. Na to, aby tie mráze chodili, tak pod, spalujú cukor, podobne ako my. No a... Uh, Využívame na to buď rozpustenú cukrovú vodu, čiže sa riedi cukor z vodou, povedzme, jednaku trom, jednaku štyrom, aby bol taký radši ten koncentrát, alebo podobne med sa dá takýto spôsobom riediť, alebo sa dá dať aj samostatne, ako nerozriedené forme. Čiže toto im dávame ako takú stabilnú, stabilnú, stabilný prísun, jednak v vody, ale aj zároveň toho cukru. Plus je fajn, keď tam je samostatný zdroj vody ako takej. Aj preto tieto špecializované formikárie, ktoré tu máme, majú takúto zaujímavú napájačku, kde tá voda podobne ako u škričkov sa tam v tej napájačke ako v takom mikroskopickom meradle prisúva k tým mravčekom ako takým. No a keď už teda majú ten cukor, tak oni potrebujú krmiť aj tie svoje larvy, aj tú kráľovnú, ktorá potreb, mm. produkuje vajíčka, čiže oni potrebujú nejaké bielkoviny, nejaké proteíny. No a toto najčastejšie získavajú uh, formou nejakého ohynutého hmyzu. Čiže keď už podobne ako iné živočíchy krmíme tými muštými červami, cvrčkami, švábami a inými uh, krmnými hmyzom, ktoré sa dajú zakúpiť aj v predajni tak takisto týmto hmyzom môžu krmí mravce. Oni podobne, im to tam, najčastejšie usmrtené, im to vložíme do toho formikária mm. a oni si to tam už potom rozporcujú na súčiastky a zjedia. Pekne, pekne. A trpia aj nejakými ochoreniami? Alebo môžu mať nejakú chorobu? A čo sa stane s mravcom, ktorý je chudá, chorý? Nak mm. Môže ostatných potom nakaziť v rámci kolónie? Alebo mm -hmm. si to dokážu sami nejako ustriehnúť, vyriešiť? No, mravce podobne ako aj iných myz môžu trpieť rôznymi akoby, ochoreniami, ktoré postihujú akoby uh, mys, najčastejšie sú to rôzne entomofágne huby a podobne, takéto mikrobiálne ochorenia, ale sú to veci, ktoré v tom formikáriu sú často neriešiteľné, lebo nepoznáme antibiotika, ktoré by sme vyliečili mravce, to, to by bolo asi uh, hudba budúcnosti chovateľstva možno. <laughs> a taktiež by to asi nemalo veľký zmysel ísť k veterinárovi s mravcami, ale... My sme ozverujeme na ten výraz veterinári. <laughs> Každopádne, ono, on sú to podmienky, ktoré práve vznikajú v, v priestoroch, ktoré sú povedzme zle vetrané, alebo uh -huh. sú veľmi vlhké a zle vetrané zároveň. A to je úplne podobné ako uchovo iných druhov bestavov. Čiže pokiaľ máte aj pavúka, alebo nejaké no, povedzme, chrobáky, alebo iné živočíky, treba aj to krmivo, cvrčky a šváby. Uh -huh. A keď viete, že máte v krabičke, ktorá má povedzme zle vetranie, Hej. je tam vlhko, oni začnú zomierať. ten hmyz a podobne to je u tých mravcov. Čiže je tam fajn počas toho tvorby toho formikária myslieť aj na to vetranie, aby bolo dostatočné. Zároveň aj tú vlhkosť nastavovať tak, aby to nebali úplne že mokrať, pretože ani, ani v, niekde v takýchto biotopoch tie mravčeky nenachádzame. No a potom Čím ešte môžu trpiť tie mravce, sú rôzne, rôzne roztoče. To vyzvykne byť pomerne veľký problém. No a rieši sa to, tí skúsenejší chovateľia to vedia vyriešiť, takže vedia tie mravce o tých roztočov pín sa to opatrne akoby rostoč, akoby očistiť, povedzme kráľovné, samotné, ale pokiaľ tieto to napadnutie toho hniezda rozsiahla, že veľa tých mravcov ich má na sebe, tak to často končí fatálne. Čiže áno, deje sa to, ale nechcem strašiť tých budúcich chovateľov, je to veľmi zriedkavé, že oni, väčšina, väčšina, tých chovateľov a chovov samotných je pomerne úspešná a nejaké takéto javy, ktoré by v podstate zničili tú kolóniu ako takú, sa nediejú vôbec často. Čiže je to mhm. veľmi také zriedkavé. Zaujímavý domáci mhm. Neviem, či by som to nazval úplným značikom, ale veľmi často sa s tým stretávam najmä ako možno poviem úplnú hlúposť, ale aj že šťastie je to dekorácia, mm -hmm. keď, keď sú napríklad v obrazoch. Neuškrepiteľným faktom je, že máme určité zmeny u nás v prírode. Uh -huh. A ako sú na tom mravce na Slovensku? Vlastne koľko máme druhov na Slovensku? Uh -huh. No, fauna mravcov na Slovensku je pomerne dobre preskúmaná, zhruba 122 uh -huh. momentálne poznáme, uh -huh. pričom predpokladáme, že možno ešte tak 3, 4, maximálne 5 nám ako by uniká tej pozornosti, že nebudeme si vymýšľať, že tu žijú, ale zatiaľ nemáme žiaden dokladovaný uh -huh. materiál, uh -huh. taký vedecký. No a sú mravce, ktoré sem pribúdajú vplyvom zmeny klímy, čiže rôzne druhy, ktoré žijú v Južnej Európe, niekde na Balkáne, sem postupne prenikajú. Aj teraz sa nám podarilo minulý rok nájsť takýto jeden nový druh mravca pre faunu Slovenska napríklad. Ale zároveň máme niektoré druhy, ktoré žijú v horských oblastiach, kde teraz tiež sa otepluje a, a postupne sa ich teritória, respektíve to množstvo tých lokalít výrazne zredukuje, že už miesta, kde predtým žili a boli hojné, tak postupne z takýchto biotopov ustupujú a skôr sú už viazané iba na také vyššie polohy nadmorských výšok. Čiže to oteplovanie nielenže prináša mm -hmm. druhý, ale takisto ich môže aj mm -hmm. naopak. Tých problémov, ktoré tam tým, ten hmyz všeobecne trpí, je viacero, ale tým, že mravce, oni majú takúto nevýhodu, že sú akoby predátorské často, že oni teda sa živia práve tým hmyzom podobne ako teda vtáky alebo iné iné Čiže Čiže pokiaľ ten hmyz a tá sa toho hmyzu vplyvom rôznych faktorov v našej prírode ubúda, tak aj tie mravce, ktoré sa na to špecializujú, môžu takýmto spôsobom trpieť a v podstate tie mraviniska môžu dokonca vyhnúť na mm -hmm. akýsi hladomor. Jasné. O včelách sa hovorí, že ak zmiznú, tak my ich mm -hmm. budeme veľmi rýchlo nasledovať. Mm -hmm. Môžeme s časti toto povedať aj o mravcoch? Ako zohrávajú v, v prírode úlohu mm -hmm. mravce? No, o mravcoch sa často hovorí ako tak, o tzv. ekosystémových inžinieroch. Je to taký pojem, ktorý hovorí o živočích, ktoré menia akoby to prostredie tak akoby zdroje energie a potravy pre iné druhy živočíchov. Čiže pokiaľ by mravce ako také zmizli, tak ono, mnohí by sa asi potešili hneď, že wow, že nie sú mravce, nejak tam nežerú nám jahody na záhrade alebo nechodia po kuchyni. Ale treba si uvedomiť, že mravce tvoria vyše 10% všetkej biomasy živočíchov terestrických na našej planéte. Čiže je to ohromné množstvo ako takých živočíchov, ktoré lozia po povrchu. A všade tam, kde tie mravce žijú a všade, kde sa vyskytujú, tak zvyknú dominovať. Je? Pokiaľ by sa pozriete na zem, na záhrade alebo v meste, hoci kde, tak väčšinou prvé, čo zbadáte, sú mravce. No a je teda pochopiteľné, že keď ten mravec zmizne, tak niečo sa v tej prírode udeje. No a mravce ako také, povedzme, už iba prekyprujú substrát, podobne ako dažďovky, povedzme si. Ale tie mravce vynášajú ten substrát z zlb, lobok niekoľkých metrov na ten zemský povrch. No a kým, také dažďovky, ktoré to tiež... V podstate robia, vnášajú skôr taký organický odpad vo forme listov rastlín do tej pôdy a tým pádom ju obohacujú o rôzne živiny, tak mravce takto vnášajú práve ten odpad, ktorý je živočíšneho pôvodu. Čiže úplne iné stopové prvky, úplne iné akoby chemické zlúčeniny, ktoré sú potrebné pre rast rastlín a pre funkčnosť tej pôdy, ktorá je základom všetkého, tak tie mravce vnášajú do tej pôdy a oni si buď ten odpad vynašajú, montujú z toho mraveniska, alebo tam vytvárajú tzv. odpadové komory, e, kde teda to smetisko tvoria. No a práve ten, tie zbytky tých úlovky, to mizu, tej medovice, tie hovienka mravčie, to sú, to sú veľmi cenné minerály a látky, ktoré následne do toho kolobu vstupujú cez korene rastlín naspäť do toho priestoru, mm. akoby tej prírody. No a to je iba taká jedna z vecí, ktorá, ktorá akoby... By, by úplne zlyhala v tej prírode, že tie prvky by prestali kolovať. No a zároveň e, je taký pekný pojem, že, že bioturbácia, teda oni akoby prezdušňujú aj tú pôdu. Teraz máme intenzívne zrážky ktoré akoby čoraz viac zasahujú naše územie vo forme nejakých prívalových dažďov, Hej. tak práve to prekyprovanie tej pôdy zlepšuje jej priepustnosť. A hoci to teda trošku vytopí aj tie mravce, pokiaľ pršať, ale môžeme im za to iba vďakovať, že práve na tých záhradách, na tých poliach takýmto spôsobom o, z, akoby zabraňujú toho, udu, tomu udusávaniu toho substrátu, čo znova prispieva tým rastlinám a na, aj našej úrode, povedzme, alebo teda tej prírode ako takej. To, že ich prácu mm. nevidíme, neznamená, že mm. nie je veľmi dôležitá. Tak, tak. Mega, ďakujem za obrovské množstvo kvalitných informácií. Mm -hmm. Adriana, na záver, je nejaká myšlienka, rada, typ, ktorú by si chcel dať našim poslucháčom? No, ja akože by som možno tak z vlastného pohľadu niečo povedal. Ja keď som začal chovať mralce, mal som možno 5-6 rokov, bol som veľmi maličký a to, že som dnes vedec, ktorý sa zaujíma, tým mravcom profesionálne, iba vďaka mojim rodičom, ktorí mi akoby umožnili to, toho by rozvíjať, bez ohľadu na to, aké to bolo pre nich možnosť zvláštne, lebo oni akože s chovateľstvom nemajú absolútne nič spoločné. Čiže pokiaľ aj vaše deti alebo vaši mladiství, ktorí máte doma, vaši, vaši potomkovi alebo partnery, nájdú záľubu v chove mravcov alebo iných živočichov, tak pokiaľ ten chov e, je akoby na úrovni, teda, že vidno, že teda ten človek sa zaujíma o nej aj ako o ten druhy, tým o tie pozorovanie, tie mravce sú v tomto smere úplne úžasné, lebo, lebo tam nachádzame mnoho paralel medzi, medzi živočíchmi a ľudskou To Čiže aj ten človek, ktorý sa rozvíja v tom tínedžerskom veku alebo v nejakom detstve, ma, sa môže na tých mravcoch inak naučiť tej zodpovednosti, o tú starostlivosť o to živočích a zároveň musí mať tú zodpovednosť voči ostatným, že musí to zabezpečiť tak, aby tie mráce nebehali po domácnosti. Zároveň sa uží trošku o tej prírode, že musí vedieť, že ak si nechcem kupovať kráľovnosť drahého e-shopu, tak viem si u nich niečo naštudovať o tej prírode, o tých mrácoch a viem si aj vlastnú možno niekde nájsť. Čiže získava ten človek akoby aj vzťah možno k tomu životnému prostrediu. A vzniká tam viacero takýchto rozmerov, ktoré ten chovateľ mrácov alebo aj teda iných pôvodných živočíchov aj nohmi získava tým chovom a pokiaľ teda ten rodič vidí, že ten, tamto načenie je prirodzené, alebo teda ten možno partneru, partnera druhého to vidí, tak ja si by som povedal, že ako, ako nebraniť tomu. Lebo ten človek sa podľa mňa iba stane v lepším človekom vďaka tomu chovu tých živočíchov. Super, ďakujem krásne. Ďakujem aj ja. Našim dnešným hostom bol Adrian Purkart. a vy ste počúvali podcast Starajme sa s Robom Šemerom. V prípade, že sa vám páčil, tak sa môžete prihlásiť na jeho odber cez všetky podcastové aplikácie alebo dať lajčík. A rovnako všetky nahraté podcasty vrátane zaujímavých článkov nájdete aj na stránke starajme sa.sk. Prajem vám ešte krásny deň.